Zdravičko, dámy a páni. Vítajte u 33. časti na Far Cry 4. Nie som si teraz úplne istý, či je to 33. časť, pretože môže to byť 32. Ale typujem, že to bude 33. No a medzi minulou a touto epizódou sa stalo to, že som na streame trošičku vyzbieral túto oblasť. To fakt myslím len trošičku, asi 4%, alebo no, cca 4%. Za chvíľu budeme mať osmičku karmu, čož je actually celkom fajn. No a dnes sa môžeme ísť pozrieť na Longinusovú misiu a následne som tu ešte niekde sa mi zdalo videl jedno oko za oko. A inak je to zase v češtine, ja som si to absolútne nevšimol, že sa mi Uplay dal do angličtiny. Takže už je to späť češtine, už je to OK. Kde bolo to oko za oko? No tu nie určite. Tu. Oko za oko, to by malo byť posledné, ak sa nemýlim. Jo, je to posledné. Takže toto je zatiaľ môj dnešný plán. Uvidíme, jak to reálne pôjde. Nemám žiadnu vodu. Shit. Nepripravený na túto epizódu. Nepripravený. Takže keď mi zabehne alebo čokoľvek stane, tak sorry no. Voda ma nezachráni. Okej, okay, kde je ten Longinus? Tam je ešte nejaká... Čo to je zač? Tu je nejaká mise zlaté stezky. Shit. Okej, okay, tam je Longinus. Myslím, že by som tam mohol doleteť, aspoň tých 250 metrov by som mohol doleteť. Aj keď no, jak na to pozerám, tak možno aj nie. A tak ono to ide stále dole. 200 metrov. Nice. Ešte aj veľa bude. No jasné. To bolo nebezpečné. Ja som nebezpečný. Okej. Okay. Nazdar šéfe, čo mi dáš? Milotce, who shall I see? And I said, I am here. Send me. I come from a land of death and misery. And I stood with the devil for so long. Grand Geralt. This one wanted travel documents to take his family someplace safe. And this one wanted malaria medicine for his sick child, and he tried to kill me for it. I cannot blame him. No! There is still work to do. We are not finished. You know what you must do. And I know what I must do. Ephesians 5:18. Do not get drunk with wine, for this is debauchery. But be filled with the Spirit. No okay. Inak ešte jedna zmena. Točím to na 1440p rozlišení. A to z jedného dôvodu, nehrám to na 1440p rozlišení, pretože nemám proste 2K monitor, ale tak či tak to natáčam na 2K, pretože je tam väčší bitrate a tým pádom by to malo vyzerať o niečo lepšie tá hra. Mali by tam byť tie pixely tak viacej nastakované na sebe a malo by to vyzerať lepšie. Aj na 1080p, takže uvidíme, či to reálne nejakú zmenu spraví alebo nie.
No určite, určite budú proste väčšie, väčšie nahrávky. Typujem tak 50 giga bude mať toto video. Nájsť tá truhla je proste dole v tom stane. OK, jak ďaleko to je? 225 metrov. Aha, to by som mohol ísť aj pešo, ale nejdem. Lebo som to ja. A keď máš štvorkolku, prečo by som mal ísť pešo? Že áno. A jak sa dostanem tam hore? Už to vidím, už to vidím. Pohoda. Jo, takže malo by to vyzerať krajšie aj na Full HD rozlišenie. Pretože ja som to väčšinou točil na nejakých 51 tisíc proste bitrate a renderoval som to do 50 tisíc. A YouTube povoluje len, tuším, nejakých 28 alebo také niečo. Takže reálne ste nemohli vidieť plnú kvalitu toho videa nikdy, ale takto by to malo byť o niečo krajšie, no. O niečo. Blíži sa pašerák, nechce sa odhaliť, ale kokot! A čo mám robiť ako? To mám za ním pešo? To je jebe na hlavu. Sledujte pašeráka, ja žiadneho nevidím. Ide do piče. Som v kokote. Jebem to. Tak vy tam dajte aspoň nejaké auto, nech ho môžem sledovať, alebo aspoň gyrokoptéru, niečo. Haló, hra, prosím. Peši ho asi nechytím. Na čo mi je auto? Aha. Môže byť. Zrazu tu je. No poď ti pozerant. Už ide kreten. Keď tých 55 až 75 metrov by malo byť takých ideálnych si držať. Pod 50 ma tuším už vidí, takže... To neviem, či akože oni ma budú... No jasné, že ma budú. Čiže to sú bastardi. Okej, okay, tam tí dvaja ako čo? Ty by ma mohli mať celkom piči, nie? Ani piču, nevidíte nikoho. Som vo vašom aute, tak čo je? Zabij to pašeráka, s ľadosťou, baby. Wow. Škodenec. Zapadol som si vchod práve. Čiže nie úplne najpríjemnejšie. Kde je tá truhla?
tak bude dole, že? Dobre, tak kade? Come on, nedávaj ma do tmavých... Ježiš, nevidím, lebo to točím cez deň. No, o 4, ale to je ešte svetlo. Tým pádom tu nevidím skoro nič. Čakaj možno, keď si tam... No, neviem, moc to nepomohlo. Prepol som si... Jasná obrazovka, vieš. Dal som si iný režim. Ale moc to nepomohlo. Akože niečo tu vidím matne, ale není to žiadny zázrak. Okej, okay, kde je ten diamant? Týko, tak toto to nájsť. Toto bude niekde, čo? Karit. Utočte s diamantem, nebo pekne zlikvidujte. Ha, to by utekal. Čo zas? Kde si? Ja ich nevidím. Jednu lekárničku na vás obetujem. Dobre, hoši. Musím vás vylútiť. Lebo potrebujem prachy. Takže žiadne odvrávanie. Dementi. To som nechcel. To je celkom nevýhodný trade. Nebudem klamať. Ok, ešte tak troha. No, týchto tu. Posledných. Boli dva, ja tuším. Ok. Dobre, poďme do prdele z tejto oblasti. Aha, takže ešte proste 3/4 kiláku, aby som ho doniesol. Som rovno mohol ísť tým autom. To som neunikol moc ďaleko. Čakaj, niekto píše. Dobre. Musel odpísať, sorry. Okej, púme na to. Čaute, hoši. Čo bolo? Kamu oni majú? Dobre. S gulometom sa neradno zahrávať. Tam už má ani to, že som AJ Gale nezachráni. Lebo mám proste debilné auto. Pič. Dobre. Už nejazdím. To odnesem pešo, mám piči. Štveť kilaku. Dáme si jedno kolečko okolo, proste 250. Oh! Tu je niečo. Nejaký denníček. Ako ja to zoberiem, keď už som tu, že áno. Ušetrím robotu svojmu budúcemu ja. Pretože takto tak budem zbierať. A reálne, keď idem okolo, tak to je blbosť, aby som to nezobral. Sú dve veci asi z 300, ktoré teraz... Ja neviem, koľko toho ešte mám schválne. Pokrok a... Ok, takže tak 10, 15, 20, ne, 30, 50, neviem, nejakých 80 až 90 veci, no. Čož, actually, nie je také hrozné. Som čakal horšie.
Už sa to míňa celkom. Karmická úroveň 8. Bam. Zleva 25% na mapy zbierateľských predmetov. Ja mám všetko kúpené už dávno. Všetko. Kam sa balíš? AJ! So good to see you. You going somewhere? It is finished. My work here is done, and now the Lord is calling me elsewhere. Where to? South America, I think. Or perhaps Cuba. Huh? There are still many sins for me to atone for. Thank you, AJ. Thank you for showing me that there are still true believers willing to do righteous work. It is a debt that will not be forgotten. I have left you something as a token of my gratitude. Mark 16, verse 15. And he said unto them, Go forth into the world and proclaim the gospel to the whole of creation. Go forth now, AJ, and preach your own sermons. Nice. RPGčko, môže byť. Ale ja neviem, čo náhodou už nemám, kámo. Ja lenže... Nie, LK 1018 je k dispozícii. Tak skúsim ja si vystreliť, čak čo. 10 nábojov je do toho. Počkaj, takto to. Okej. Vy ste nemali vystreliť, chlapci. Opa, tam bol aj civilista. Uvedomil som si to až keď som vystrelil. Ty buzerant. Tak sa loví. To sú navádzané rakety. Takže ja reálne môžem vystreliť. A robiť si s tým čo chcem. Kedy reálne vybuchne tá raketa? Myslíš, že vybuchne? Nice. To je jeba. Ty budera. No? Si skončil. Si dorajnoval. Dobre. Tak sme sa pobavili. Včul ešte tá misia, no. Alebo to oko za oko, kde to je? Tu. Ježiš, ja ani nechcem. O bože. Oko za oko je tuším to na ten stealth, že ho nesmú vidieť. Alebo to je zabiť kapitána s tou zbraňou? Ježiš, asi nepamätám. Where can I find these guys? Need a cave in the Venus mine for gold. I'll show you on your map. No jasne. To je to s tou zbraňou. Tak dúfam, že tam bude aspoň nejaká rozumná zbraň, no. Žiadna pištolka. Dobre, akože... Zabijte 3 velitele pomoci výbušnin. Ježiš, s radosťou, baby. S radosťou. To bol prvý. Musím dať fotečku, že? Oh. Ok, to je len nejaký debilko, že? Toho by som zabije normálne asi. Jo. Dobre, díky, že si mi ukázal cestu, kam mám ísť, kamo. Ja by som to bol celkom stratený.
ťa klamať. Ježiš, zase tmavá. Hop. Toto bolo najviac easy, oko za oko, ako som kedy asi robil v tejto hre. Ó, môj bože. Dobre, teraz sa odtiaľ to vymotať, že? No. Easy. OK, každopádne, dámy a páni. To, čo som chcel, som splnil. Takže díky za sledovanie dnešnej epizódy. Dúfam, že sa mi videjko páčilo, budem veľmi rád za like. Ak nie, tak si podržte žili a choďte plaká do kuta. Ajay, you've made so many enemies of Kirat Pei. I think you've taken care of the biggest problems. A lot of people have asked me to pass along their thanks. Ja sa mi ľúčim, neserte Batmana, hrávajte Pac-Mana, pri ďalšom videu sa opäť vidíme, dovtedy sa majte krásne, no a čau.